Milí priatelia, priaznivci folklóru, dovoľte mi, aby som vás srdečne pozval na 65. ročník Medzinárodného folklórneho festivalu Myjava 2025, ktorý sa začína v stredu 18. júna a potrvá do nedele 22. júna. Počas 5 festivalových dní sa môžete tešiť na viac ako 40 programov na rôznych festivalových scénach. V týchto chvíľach už finišujú úpravy areálu tak, aby bolo všetko pre vás pripravené. Pripravili sme aj niekoľko noviniek. Pred vstupom do mestečka Myjavy nájdete nový areál Gazdovského dvora, kde nájdete aj náš festivalový merch a rôzne zaujímavé prezentácie. Tento polojubilejný ročník je zameraný na návrat ku koreňom v okolí Piešťan, v Krakovanoch. Program je viac zameraný na ten folklór západného Slovenska. Čo sa týka našich zahraničných hostí, očakávame účasť folkloristov z Českej republiky, Albánska, Kosova, Severného Cypru a z jednej naozaj exotickej destinácie z Veľkonočného ostrova. V programe sme sa snažili zachovať všetko, čo je dobré a overené, takže nájdete tam tie tradičné súčasti, ako je sobotnejší jarmek pod Myjavskú väžu, bohatá ponuka nescénických programov v mestečku Myjavy, kuchyňa starých materí. Pokiaľ by ste chceli vedieť všetko o festivale, čo sa týka jeho programu, jeho organizácie, nájdete či už na festivalovej stránke mffmyjava.sk alebo na festivalovom Facebooku, Instagrame. Máte tam cestovné poriadky kývadlovej dopravy, ktorá je tento rok po dvojročnej prestávke posilnená o turistický vláčik. Veríme a dúfame, že počasie nám bude prijať a že budete tento rok na Myjavskom festivale spokojní. Tešíme sa na vás.